Ten tuňak je svieži či konzervový? Ten tuňak je konzervový. Jako mi totálne lezie na nervy, už ho začínam mať plné zuby. Vyzerá to veľmi lahodne, podľa mňa mi aj chutíš do chutí. Andrej sa tam začal nejako seba trýznieť. Ja som si normálne musel vytrhnúť vás a hodil ho do teniera, aby som to mohol skritizovať. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.